Pozri, veselú kýža. Pozri, Katka, pozri. Pozri, ako to vyjde. No. No, pozri. Vidíš? To už ide na svoje. Konec. Povedz to bolo rozkoše. Veru, stačilo. A není ti zima na tej zemi, Jakubko? No, lepšie by mu tam bol, vidíš, a jak to pekne už, no. Západne tak Pozri, takto nám. čo robiť zapneš? No, takto na kolena. Čo to robíš? To sú to typické školkárske zvuky. Už je to post. Ideme sa tuto hrať. Jakubko? No, čo, už je toho dosť. Jakube, pozri. Wow, that's good. Jakub,